Stále išla na to isté miesto. Dobre, poďte červený. Škoda, neprešla. Poďte ešte červený. Silnejšie, tak. Výborne, tá bola zase veľmi. Poďte, čiže ide červený. Červený ešte má dve lopty. Pozrieme si to. Červený je ďalej. Takže ide ešte raz červený. Poslednú loptu. Aha, tá mala byť silnejšia. Nevadí. Poďte, modrý, máte 5 lopt. Super, presne do tej medzery bolo treba hodiť. Výborne. Ide modrý. Super. Ej, to už ste trošku... Trochu veľa, no. Poďte, modrý ide. Dobre, modrý. A poďte teraz takú silnú do tých modrých, ale silnú. Nech ich posuniete do bielej. To je ono. Skvelé. Výborne. A ešte jednu. Tam je aj dva. Výborne. Výborne. Takže... Koniec čtvrtej smeny a máme 1, 2. 2-0 modrý, hej? 2-0 modrý.